Už sa nachádzame v strede pracovného týždňa, ktorý si spríjemníme reláciou Metro dnes. Vítajte. V dnešnej reportáži sa dozviete, kto zakladá novú politickú stranu Hlas sociálna demokracia a ako prebiehalo zbieranie podpisov. V štúdiu sme privítali inštruktorku Nordic Walking pre seniorov. Predtým však prinášame nové informácie z regiónu. Bratislava rieši dunenie na Karlovesko-Dúbravské radiále. Na tento problém upozorňovali niektorí obyvatelia žijúci v blízkosti zmodernizovanej trate. Pre určenie príčiny dunenia sa odborníci mesta, zhotovitelia a projektanti dohodli na technických úpravách koľajového zvršku. Po vyhodnotení výsledkov meraní sa pristúpi k prijaťu ďalších opatrení za účelom odstránenia dunivého hluku. Lamač chce z kaplnky Svätej Rozálie vytvoriť živý liturgický priestor. V prípade, že to epidemiologická situácia dovolí, rád by využil kaplnku a jej okolie na začiatku septembra v čase konania sa rozálskych hodov. S cieľom konania bohoslúžieb sa dohodli na spolupráci s rímskokatolickou i gréckokatolickou cirkvou. Dúbravka nelení ani jeden týždeň počas letných prázdnin. Júlové týždne sa pre ňu nesú v znamení čistoty, polievania i kosenia. Terénni zamestnanci čistili ulice Žatevná, Jadranská, Prihoránskej studni, Vendelínska, Tulipánová, okolie kostola svätého Kozmu a Damiana, Cabanová, Homolová, Ožvoldíková, Nejedlého, Sekurisova. Nechýbali ani práce a opravy na detských ihriskách. V Bratislave od včera predložili pre horúčavú otváraciu dobu na letných kúpaliskách Lamač, Krasňany a Rača do 20. hodiny. Do 20. hodiny sú otvorené aj kúpaliská Rosnička, Tehelné pole či Delfín. Areál zdravia Zlaté piesky je otvorený do 22. hodiny. Slovenský hydrometeorologický ústav vydal pre Bratislavský kraj výstrahu 2. stupňa pred vysokou teplotou, ktorá môže dosiahnuť miestami až 36 stupňov Celzia. V Malom Dunaji, ale aj v iných bratislavských vodách sú korytnačky, ktoré sú nebezpečné pre našu faunu. Je to pravdepodobne korytnačka písmenková, ktorá v našich vodách nemá čo robiť. Dostala sa tam tak, že si niekto kúpil korytnačku a prestala ho baviť. Tak ju vypustil do vody a nakladla vajcia. Korytnačky sú nebezpečné pre našu prírodu i pre deti. Ak sa ich budú chcieť dotýkať, môžu byť agresívne a hrísť. Palác Roland, ktorý vzblkol počas vianočných trhov, opravia až na budúci rok. Opravená je zatiaľ iba vrchná časť priečelia, ktorú požiar zasiahol v menšej miere. Betónové steny spodnej časti, kde sídlila kaviareň a reštaurácia, sú stále holé a francúzske okná stále chýbajú. V priebehu augusta bude ukončená obnova poškodenej fasády. Aj zvieratká treba chrániť pred horúčavami. V extrémnych teplotách trpíme nielen my, ale aj oni. Preto sa vyhnite venčeniu počas horúčav a vyhľadávajte tieň. Zabezpečte im dostatok vody a vymieňajte ju niekoľkokrát denne. Nenechávajte zvieratá v aute ani pred obchodom. Ak sa potrebuje zviera ochladiť, robte to postupne. Tí, ktorí zvieratka nemajú, môžu pomôcť s rozmiestnením misiek s vodou na záhrade či pozemku. Pomôžete vtáčikom, ježkom či túlavým zvieratám. Peter Pellegrini zakladá novú politickú stranu. Volá sa Hlas sociálna demokracia. Na registráciu strany je potrebných aspoň 10 000 vyzbieraných podpisov. Strana ich musí odovzdať ministerstvu a požiadať o registráciu. Ak splní všetky zákonné podmienky, ministerstvo ju zaregistruje. Dnes vyšiel nový prieskum agentúry AKO, kde sa vaša strana Hlas sociálna demokracia umiestnil na druhom mieste. Odovzdalo by mu hlas 16,7% voličov. Ako vnímate tento prieskum? Tak s veľkou pokorou netreba prieskumy ani preceňovať, ani komentovať, ale v tomto ohľade musím, pretože sme naozaj čerstvo vznikajúca strana. A 16,5% s tým, že už ľuďom nehovorili, že Hlas sociálna demokracia je strana Petra Pellegriniho, o to je pre nás to číslo významnejšie a podľa mňa veľkým úspechom, pretože až vtedy, keď ľuďom ponúknete iba názov strany, a už im nespomeniete lídra,
vtedy sa ukáže tá reálna podpora. A preto nesmierne nás dnes to číslo 16,5% pozbudilo a o to viac nás pozbudzuje ešte aj ten kopec ľudí a tej úžasnej atmosféry, ktorá na týchto akciách, kde zbierame podpisy, vládne. Akou stranou chcete byť? My chceme byť jasne sociálno-demokratickou stranou, ktorá si ctí našu históriu, ktorá jasne odmieta spochybňovanie našej novodobej histórie, stranou, ktorá naozaj bude človeka sprevádzať celým jeho životným cyklom od malého dieťaťa až po starobu vo všetkých tých ťažkých situáciách, kedy potrebuje pomoc od štátu. O tom je sociálna demokracia, o solidarite, o pomoci. A chceme jednoducho riešiť problémy ľudí. A čo je najdôležitejšie, nechceme to riešiť z Bratislavy, ale chceme to riešiť z regiónov. Tak ako som bol naučený ako predseda vlády mať čo najviac výjazdových rokovaní po Slovensku, tak aj teraz. Ja som človek ulice a ja gro svojho času chcem tráviť medzi ľuďmi na celom území Slovenska a nebyť zatvorený len v krásnej kancelárii v Bratislave. A vy ste pôvodom z Banskej Bystrice, aký vzťah máte k hlavnému mestu? Ja samozrejme, že som rodený Bystričan a aj sa vždy budem držať toho, že za života v Bystrici a po smrti nebi, ale hlavné mesto je niečo, čo si zaslúži našu špeciálnu pozornosť a ja som sa preto aj v závere mojho funkčného obdobia rozhodol absolvovať jedno výjazdové rokovanie v hlavnom meste s tým, že sme vyčlenili aj špeciálne prostriedky a myslím, že Bratislava by mala dostávať nad rámec rozpočtu od vlády každoročne navyše peniaze, pretože plní aj úlohy hlavného mesta, čo ostatné mestá neplnia. A preto si myslím, že k hlavnému mestu sa treba správať dôstojne a treba mu dať tú patričnú úctu a aj finančnú injekciu, ako sa patrí, tak ako to je všade inde vo svete. Akou stranou chcete byť? Určite chceme byť stranou, ktorá bude pokračovať v budovaní sociálnej demokracie na Slovensku. Chceme byť stranou, ktorá ide naprieč generáciami. Chceme byť stranou, ktorá skutočne pozerá na mladých, na ich uplatnenie na Slovensku, na rozvoj Slovenska pre mladé generácie. Chceme byť stranou, chceme byť hlasom zodpovedným pre mladé rodiny a takisto chceme byť aj hlasom, ktorý bude riešiť s rešpektom všetky problémy starších generácií a všetky potreby starších generácií. Takže skutočne chceme ísť naprieč celou populáciou Slovenska. Vy ste pôvodom z Nitry. Aký vzťah máte k Bratislave? Tak ja sa priznám, že ja v Bratislave žijem už od 18 rokov, odkedy som prišla sem zrovna do Petržalky na ekonomickú univerzitu a dá sa povedať, že odtedy žijem v Bratislave. Nehovorím, že som úplná Bratislavčanka, keďže korene ja som rodačka, korene mám Nitra, som rodačka z Nitry, ale myslím si, že mi tu nie zostalo, ale mám tu veľmi veľa priateľov a známych, keďže už väčšiu časť polovicu môjho života žijem v Bratislave. Okrem strany Hlas sociálna demokracia chce vzniknúť ďalších 9 politických strán. Pýtali sme sa ľudí, čo si o tom myslia. No tak ťažko povedať, pretože záleží, či dostanú vôbec tie hlasy od ľudí, lebo naozaj je dosť tých strán už. Ja myslím, že už teraz ich je veľa. Takže... Čiže radšej by ste boli za menej? Nie je to takto pre vás, že si máte aspoň z čoho vyberať? To je... diskutabilné, ale ich je toľko, že to sa už stráca prehľad a už vôbec o ich programoch to sa nedá ani načítať. Je to strašne veľa, Amerika je veľká, nemá toľko strán, jak my máme. To by to bolo treba zredukovať na 3. Rozhodnutí sme, že ktorú stranu budeme voliť. Samozrejme je aj chyba, že ich bude toľko, pretože sa hlasy štiepa, ale tak čo už narobíme? Nech sa potom oni dohodnú. Pre televíziu Bratislava, Dominika Macková. Mestská časť Ružinov v spolupráci s trénerkou Helenou Uhlížovou pripravili letnú športovú aktivitu pre seniorov pod názvom Nordic Walking. Dnes bude teda práve pani Helenka tá, ktorá pôsobí ako inštruktorka mojim hosťom v metre. A ja ju už vítam u nás v štúdiu, tak prajem príjemný dobrý deň. Ďakujem aj vám. Tak nám prezrate hneď na úvod, čo je to ten Nordic Walking pre tých, ktorí tento výraz ešte ani nepočuli. Tak Nordic Walking je prakticky chôdza s paličkami. Je to druh športu, ktorý vznikol prakticky v vo Fínsku. Vzhľadom k tomu, že 5. januára v roku 1988 mali byť preteky v lyžovaní a nebol sneh, tak sa rozhodli bežkári lyžiari, že pôjdu na trať bez lyží s paličkami. A tento druh športu alebo tento typ sa dostal do veľkej obľuby a začali rozmýšľať, že by to mohla
túto aktívnu činnosť touto chôdzou s paličkami vykonáva široká verejnosť, čo je aj pravda. Populácia od troch do nekonečna sa môže týmto športom, týmto druhom pohybu zaoberať. Potom až v roku neskôršom, v roku 1997 vyvinul Nordic Walking paličky, ktoré sú k tomu špeciálne. Takže odvtedy už sa môžu používať, aj sa používajú. Čo je hlavným princípom pri tomto športe? Hlavný princíp pri tomto športe je, že má všestranné, že má široké využitie a veľmi blahodárne účinky. A to myslíme v tom slova zmysle, že ľudia si myslia, že vedia chodiť, ale nie každý vie správne chodiť. Chôdza má byť správna, s prešlapom z pety na špičku, aby sa váha tela dostala cez celé chodidlo. Musia mať správne kladenie nôh, správny postoj. Pri severskej chôdzi my prakticky odburávame stres. Veľmi dobre pôsobí na pacientov s cukrovkou. Veľmi dobre je pôsobí na kardiovaskulárny systém, dýchanie, že sa okysličí krv. V nepatrnej miere sa tam zapája až 90% svalových skupín. Pri Nordic Walkingu sa je možné spáliť až 30% kalórií, kdežto až 46% kalórií, kdežto pri obyčajnej chôdzi až nie tak vysoko. A čo je ten rozdiel možno, keď by sme to mohli povedať, že čím je ten Nordic Walking oproti tej bežnej chôdzi teda lepší, keď dokáže spáliť viac kalórií? Čo tam je ten je hlavný bezpečnejší, dôvod? Bezpečnejší, pretože má oporu, má oporu v paličkách, ktorá, kde sme hovorili, že aj seniori, ktorí sú akože zdravotne slabší na tom, môžu v rámci regenerácie nájsť buď po operáciách alebo v nejakej strate rovnováhy správnu chôdzu. Čiže rozumiem, myslím, teraz vy ste povedali, že spálime pri ňom viac kalórií ako pri bežnom pri bežnej chôdzi. Lebo tu zapájame väčšiu časť tela. Pretože tým, že tie paličky máme uchopené v ruke a zapažujeme ich, prenášame váhu tela a odľahčujeme bedrové klby, takže dosahuje sa tu väčší efekt. Pri bežnej chôdzi sa až tak možno nesústredíme na to, pretože Nordic Walking nie je len chôdza, ale je to využitie rekreačné, rekondičné, športové a výkonnostné. Športové ako doplnok športu, výkonnostné, keď chceme dosiahnuť určitý výkon. Hovorí sa, že keď spravíme denne 3333 krokov, tak to je preto, aby sme úplne nezhnili. Ale 10 000 krokov v našom veku je veľký ideál. Kdežto už keď chceme hmotnostne pôsobiť touto chôdzou na seba, tak musíme až tých 30 000 krokov spraviť. No, my teraz so seniorkami robíme tých 8, 14, 15 tisíc. A kde teda ich nazbierate? Kde zbierate tieto kroky? Lebo je to teda dosť, nechcem uraziť, ale teda na ten vek, lebo keď ste povedali 10 000, tak ja keď mi odpípa na mobil 10 000 krokov, tak som spokojná. Vy ste končíte. To povedali pre nás. Nie, končím, ale poviem, nejaký limit je splnený. Ale keď ste povedali, že pre vás ako seniorová som sa zahambila, takže povedzte teda, kde teda zbierate vy tie kroky? No, ja už od roku 2015 som požiadala v rámci môjho projektu Mestský úrad a Dom kultúry Ružinov súčinnosti o spoluprácu pri cvičení cez deň so seniorkami. Týchto senioriek máme už takmer 200. Veľmi, veľmi nám vyšli v ústretí, napomáhajú nám, sú s nami súčinní, rešpektujú a seniorky sú šťastné a prakticky cieľ tohto projektu bolo, že aby sa zapojili do pravidelného cvičenia, čím by nadobudli silu, rýchlosť, vytrvalosť a boli by sebaobslužné a v neposlednej miere neboli by zbytočné. Boli by zapojené do pravidelného cvičenia, čím by si vypestovali návyky a našli si tam aj priateľstva, pretože mnohí sú osamelí a
takto akože ten deň bol vždy pre nich krajší. Hovoríte, sa mi zdá v ženskom rode viac menej. Vy tam mužov nemáte, alebo viac menej k tomuto inklinujú dámy? Bol taký pokus, aby bola kombinovaná skupina. Prihlásilo sa 5 mužov. A keď bol deň D nástup, tak neprišli. Nikto neprišiel. Hoci, viete, ja už som trénovala aj mužov, skupinu, kde boli aj muži, ženy zmiešané. A muži dosiahli vždy väčšie výsledky, pretože muži nepodliehajú afektu. Oni, keď chcú niečo skutočne robiť, tak to robia. Kdežto ženy, ešte kým sa zadaptujú, pretože zapojiť sa do kolektívneho procesu je psychické vypätie a stres. A kým sa tieto členky zadaptujú, tak podliehajú rôznym, ako je afekt. A viac menej vždy, ja im vždy poviem, nevšímaj si susedku, teraz si všímaj seba. A tým ich odpútam a zaoberajú sa sebou. Keďže tieto ženy cvičia od septembra do júna a leto bolo pre nich veľmi prázdne, tak pani riaditeľka Domu kultúry Ružino ma oslovila, či by som neurobila nejakú letnú aktivitu, takže už druhý rok robím túto letnú aktivitu so seniorkami a začíname tak, že najprv máme metodické dni. Prvý týždeň je metodické dni, aby si osvojili, pretože to sa nedá. Čiže sa učia teóriu, sa dá povedať? Metodiku. Mm-hmm. Oni sa naučia kráčať, prakticky oboznámiť sa s paličkami, opakovať si a kým oni dojdú k tými štyrmi druhmi postupov k Nordic Walkingu, tak musia si to opakovať, mentorovať a potom s nimi robíme také na štadióne napríklad športového klubu Ružinov 10 okruhov, kde jeden okruh má 380 metrov a tým, že oni si to opakujú, tak si to osvoja a vrie sa im to do pohybovej pamäti. A tie, ktoré sú zdatnejšie, tak pre nich robíme výlety. Výlety sú rôzne, spoznávame okolie Bratislavy, Karpaty. Dokonca boli sme už aj na zámku Schlosshaf v Rakúsku. Čiže majú to také turisticko-poznávacie dni. Mm-hmm. Dni, pretože sú veľmi šťastné pri tom. Ešte aj zaplňa voľný čas, ako ste hovorili. Presne. Ale tak. Nie je to teda také jednoduché, ako by niekto povedal s tými paličkami robiť. Možno povedzte ešte na záver, aké sú možno nejaké chyby, alebo čomu by sme sa mali najčastejšie vyvárovať. Aký chyb sa najčastejšie dopúšťajú ľudia, ktorí používajú tieto paličky? Najčastejšie chyby sa prakticky sú tie, že nezaobstarajú si Nordic walkingové paličky. Mnohé z úsporných dôvodov chodia so svojimi trekovými. Trekové paličky sú prakticky vysokohorské, ktoré nám napomáhajú prekonávať prevýšenia. Nordic walking využívame na rovinách, na kopcoch, kde nám uľahčí na chôdzu pri schodoch, kde nám uľahčuje túto záťaž. A Nordic walkingové paličky majú rukavičku, ktorá sa pevne uchopí okolo zápestia. Tieto rukavičky sú pravé a ľavé. Najlepšie sú také, ktoré sú odopínateľné. Paličky sú dobré, ľahké, odľahčenie s kardanovou špičkou, ktoré sú ošetrené. Kardanová špička a petky. Petky používame na štadiónoch, kde máme antuku alebo tvrdý povrch asfalt a špičky, hroty, vtedy, keď ideme do lesa, lebo je meký povrch. A ešte sú tam také krúžky, ktoré... Čiže len aby sme to znamenali, teda mali by sme tie paličky mať dobre, to je prvá vec, ktorú netreba podceniť a potom teda čo, aby sme, lebo nie je priestor, aby sme vedeli povedať teda ďalšie tie chyby, ktorých sa dopúšťame, aby sme ich nepodcenili, čiže tie paličky, aby sme nezamieniali. Aby si absolvovali nejaký kurz. Nie teda na vlastné triko. Nie. Alebo ak sú zdatné, tak sa to dá naučiť aj s metodikou cez videa v televízii, ale najlepšie, keď sa dajú poučiť odborným na to inštruktorom, ktorý ich navedie. A potom už je to na nich, či pôjdu, či budú, alebo nebudú chodiť. A môžu to preniesť do celej rodiny. A ešte predsa len jedna otázka na záver, teda ak sa neurazíte, že by ste povedali, koľko vy možno máte rokov, lebo určite vďačíte tomu športu, že vyzeráte tak, ako vyzeráte, čo by tiež nikto neuveril. Čo som ja bola prekvapená, keď som sa dozvedela. Ďakujem.
Ja mám 70 rokov, som mala v januári. Čiže môžete povedať, že aj vďaka tomu, že sa držíte takto stále fit, že tak vyzeráte, aby sme namotivovali tie ženy, že sa teda, že nie je nikdy neskoro začať. Určite áno, pretože pravidelný pohyb, telo vnútorne spomaluje starnutie, zvyšuje nám energiu, má také pôsobenie na nás, že i keď máme problémy a ráno sa zobudíme a povieme si, že keď nás neboli, tak to už je hotová katastrofa, ale keď nás boli, práve to musíme prekonať a pracovať so sebou. Tak ja vám ďakujem za dnešný rozhovor a vlastne inšpiráciu, ktorou ste sa dúfam mnohým ženám stali a prajem všetko dobré a nech teda ešte ďalších minimálne 70 rokov pôsobiť ako inštruktorka naďalej. Ďakujem veľmi pekne a ďakujem za pozvanie. Šport vznikol vo Fínsku v 80. rokoch ako letná tréningová metóda pre bežcov na lyžiach. Ako už určite viete, nemusíte byť bežcom len preto, aby ste si to vyskúšali. Majte sa pekne a dovidenia. Dnešné metro je na konci. Užite si ešte príjemný zvyšok dňa a ak ste nestihli niektorú z našich relácií, nájdete ich na www.tvba.sk alebo na našom Instagrame či Facebooku.